Ahojte priatelia, pozbieral som dokopy 20 otázok, ktoré ste mi mohli písať na e-mail alebo pod príspevky. Niektoré otázky boli skutočne zaujímavé, až ma prekvapili, niektoré boli uštipačné, ale tak to má byť. Verím, že všetko stihnem čo najrýchlejšie, dám si ešte k čaju a poďme na to. Prvú otázku citujem. Ahoj, koľkokrát do dňa mám teda jesť? Posledný rok mám pocit, že každý má na to iný názor. Môj kanál Kľúč k zdraviu rieši hlavne zdravie. Samozrejme, pokiaľ chceš nabrať svalstvo, tak je odporúčané jesť 6 krát denne. Pokiaľ chudnúť a zrýchlovať si metabolizmus, tiež je vhodné jesť viackrát za deň. Ale z pohľadu čisto zdravia a z pohľadu regenerácie tvojej črevnej sliznice je najlepšie, čo môže spraviť pre svoje zdravie, jesť iba 3 krát denne. Proste ráno, na obed, večer, v priesnych časoch. A má to veľký súvis s tým cirkadiálnym rytmom, to znamená, aby sa tvoje telo na všetko naučilo, to znamená 3 krát denne, ja tak jem už asi 4 alebo 5 rokov a neviem si to vynachváliť. Druhá otázka, si Bukovského syn? Myslím si, že toto bola jedna z tých uštipačných otázok, odpoveď nie som človek, ktorý stratil svoje zdravie a nikomu by som to neprijal, aby to musel hľadať to zdravie na novo. Ja som tu hlavne, aby som ľuďom pomohol, takže srandu by som si z toho celkom nerobil. Ale pána Bukovského uznávam ako odborníka na zdravie, pretože si myslím, že zastáva ten zdravý rozum vo svete a to vymizá. Čím ďalej, tým skôr. Ja ho takto pozdravujem a berem to ako kompliment. Otázka číslo 3. Dobrý deň, nedarí sa mi znižovať stres. Existuje nejaká finta alebo skratka, ako to mám dokázať? No. Telo sa atabluje na stres stresom. Paradoxne, to znamená, že čím viac budeš mimo komfortnej svojej zóny, tým viac si na to ako keby budeš zvykať. To znamená, že budeš emočne silnejší. Samozrejme, stres je to najhoršie pre tvoje zdravie, čo môže byť. Takže áno, cieľene sa vkladať do toho stresu, ale toto atablovanie na stres funguje aj s tvojim telom. To znamená, že ja to môžem povedať aj o tomto kanáli, keď som nahrával takto vám videa zo začiatku, tak to bol pre mňa veľký stres. Ale časom ten stres mizol a možno keby stojím pred publikom, tak tiež by som mal proste z toho stres, ale časom by som si zvykol a o toto je. Myslím si, že tu žiadna asi nejaká skratka nefunguje. Štvrtá otázka. Aký máš názor na plochú zem? No. Nebudem mať tu teraz tie moderné konšpiračné reči o dezolátoch a podobne, pretože práve si myslím, že veľa konšpiračných teórií sa poslednú dobu plní a ja si to veľmi dobre všímam, ale radšej sa o tom nevyjadrujem. Ale ak mám hovoriť o plochej zemi, tak neverím, pre mňa je to mýtus a rovnako je to pre mňa debata aj ako keď niekto začne o tých dvoch novodobých pohlaví, že je 72 pohlaví a podobné veci. Takže ja si myslím, že na svete by mali byť určité nejaké kmeňové fakty, ktoré by sa nemali spochybňovať. A ja viem, že som ešte čítal asi 10 alebo 15 rokov dozadu o nejakom gréckom matematikovi, ktorý na základe slnečných lúčov zmeral ako keby obvod Zeme alebo gulatosť Zeme a viem, že sa to veľmi zhodovalo s tým, čo namerali v dnešnej dobe proste, takže určite tomu verím, že teda Zem není plocha. Piatá otázka. Určite sa riadiš kľúčmi zdravia, či ich len prezentuješ? Toto je tiež trošku asi uštipačná otázka, ale ja sa budem snažiť odpovedať odzadu. Pretože disciplína je kľúč k úspechu a aj kľúč k zdraviu. To znamená, že disciplína znamená robiť vlastne to, čo nechceš. A tak si buduješ tú disciplínu. A keď máš tú disciplínu, tak robíš tie veci, ktoré ti nie sú príjemné. A potom si na tie veci zvykneš a vlastne ten zvyk ťa v tom podporuje a zrazu to všetko, čo bolo ťažké, už ťažké není. A všetko ide ako po masle, takže jednoducho áno, všetko plním poctivo 4 roky, vďačím tým 11 kľúčom zdravia, vďačím za svoje zdravie a dal by som si doslova ruku nad tým odťať. Takže ten, kto nevie, tak 11 kľúčov zdravia je to teda to dýchanie, hydratácia, cirkadiálny rytmus, jedlo správne pre črevnú mikrobiotu, spánok, vitamíny, otužovanie, sauna, cvičenie, meditácie, čistenie emócií, pobyt v prírode, neviem, či som niečo zabudol, ale skutočne všetko plním a je to najlepšia vec, ktorá sa mohla stať mne a môjmu okoliu. Tá otázka, aký máš názor na inkarnáciu? No, ja verím na minulé životy a netajím sa tým a osobne mi to dáva asi najväčší zmysel.
Proste, lebo za svoj život nemôžeš pochopiť všetko, ako nikdy nepochopíš proste celok, pretože hráš svoju určitú rolu, hráš rolu za seba, máš určitý uhol pohľadu a ja si myslím, že Boh ako stred určitej inteligencie má s našimi dušami vyšší plán, ako len prežiť jeden život a hotovo. Naša duša potrebuje si vyskúšať veľa rolí počas rôznych životov, aby pochopila, čo je skutočne podstatné v tom hmotnom živote a čo nie. Takže ja mám aj sám zistené, čo som bol v minulých životoch a veľmi, veľmi to sedí na môj terajší údel a pochopil, bol to taká skladačka, taký kúsok do skladačky, vďaka čomu mi všetko svitlo, že aha, tak toto asi môže byť. Otázka, zarába z YouTube? Z YouTube nezarábam, pretože berem to ako dobročinnosť. Poprvé, mám vás tu len 2000, nemám ešte, tuším, že ani nejaké hodiny na to, aby som to mal monetizované, ale sám si veľakrát robím vtipy, že keby moja manželka vie, že koľko všetkého som ja do tohto vôbec musel dať peňazí, tak by sa so mnou rozviedla. Proste robím to za to, že vrácam životu niečo, čo mi bolo proste dané a ja sám som 30 rokov budoval svoje zdravie a hľadal som a skladal som rôzne veci, ktoré fungujú a teraz proste chcem pomôcť tým ľuďom, že dám moju skúsenosť, môžu si ju zobrať, nemusia a podľa toho sa zariadia, takže ale hovorím, berem to ako dobročinnosť, neberem to ako zárobkovú činnosť vôbec, lebo hovorím, nemám ani Instagram, ani ostatné veci, proste idem si len čisto na YouTube. Otázka číslo 8. Prečo parahokej? No, celý život som chcel byť hokejistom a bohužiaľ, keď som sa narodil, že som mal problémy s nohami, že som mal handicap, tak som sa s ním logicky nemohol stať. A ja si myslím, že jediná možnosť bola teda parahokej. To znamená, že treba sa chopiť každej príležitosti. Aj keď ti život zavrie jedny dvere, tak v druhej sa ti vždy otvoria a to je absolútny fakt. To znamená, že preto ma život nejako nasmeroval do tej slovenskej reprezentácie v parahokeji, ale uvidíme, aká bude budúcnosť a kde koniec koncom skončím a čo vlastne otvorím a kde budem. Tá otázka, čo tvoja kniha, kedy ju konečne vydáš a je náročné napísať knihu? No, napísať knihu nie je vôbec zložité, pokiaľ máš o čom písať, samozrejme. Zložité je sa ale zastaviť a ako keby si sám pred sebou uznať, že už dosť, viac do tej knihy už nebudem ďalej doplňať. Lebo s tým som mal proste veľký problém, lebo tú knihu som napísal za 1 mesiac. Písal som 5 hodín denne a doslova mal som takú motiváciu a mal som tú slinu, ak sa hovorí, ale potom už keď som to mal ukončiť ako projekt a odovzdať na to vlastne, tú kontrolu tej gramatiky, oprava gramatických chýb, štilistika, obálka, tak som stále sa rozhodoval, že či už v tej knihe je skutočne všetko, či som tam už nemohol dodať viac a to je na tom vlastne ťažké. Takže kniha momentálne je, bude ponúknutá vydavateľstvami, uvidíme, tak či tak ju vydám, uvidím kedy, takže všetko vás budem informovať. Aký je podľa teba zmysel života? Ako touto otázkou sa zaoberám asi každý deň, ale ja si myslím, že cesta je cieľ. Môj život je vlastne môjim zmyslom života, ak sa hovorí, že nech je akýkoľvek. Potrebujeme nájsť vnútornú takú pokoru a to uspokojenie. Jedno v čom proste. Ak máš vlohy, tak si bol na to vybratý, tak máš ísť za tými vlohmi a to je možno ten tvoj zmysel života. Ako ja veľmi rád rozvíjam tú moju predstavivosť a si hovorím, že čo asi bude na konci môjho života a veľakrát si tam predstavujem, že nebudem sa zamýšľať nad nejakými autami alebo materiálnymi statkami, ale skôr to, čo som skutočne neurobil, alebo aký vzťah som mal k mojim blízkym a či som si to skutočne užil, túto cestu. A myslím si, že toto je ten zmysel života, užiť si túto cestu za každých okolností. Kto nám podľa mňa vládne? No, poprvé vládne ti tvoja hlava. Tvoja hlava ti vládne aj s tvojimi myšlienkami, aj s tvojimi emóciami, pokiaľ bude aj neviem koľko ďalších pandémií, ale ty si nič nepripustíš, tak si v pohode. To znamená, že ty si sám seba jediný pán svojej hlavy. Ale potom sú samozrejme určité aj zlé energie, zlé entity, ale aj sa hovorí, že dobro je vlastne nástroj, dobra je zlo. To znamená, že tí zlí ľudia, ktorí sú skutočne opantaní tými peniazmi, tou mocou a tým chtíčom obrovským, tak tí vládnu ten svet a to sa ráta aj vlastne s tými konšpiračnými teóriami, že netreba mať zase veľmi ružové okuliare. Sú skutočne energie a entity, ktoré chodia po svete a pokúšajú tých ľudí. A ten, kto je proste slabý, tak sa zvrhne na tie zlé chodníky a ja si myslím, že vždy si môžeme vybrať tú správnu cestu.
Otázka číslo 12. Akú filtráciu používaš pre tú najlepšiu hydratáciu? Ja teraz nerobím absolútne reklamu, ja som to už v jednom videu ako spomínal, že chcel som fakt niečo najlepšie a ja sám hovorím, že radšej ušetrím niekde inde ako na zdraví. To znamená, že tá najlepšia filtrácia pre mňa je ten Kangen levelu K8. Ona je drahá, stojí 3700 €, ale je to najlepšie, čo existuje pre mňa, čo som momentálne doteraz našiel. Ďalšia otázka, keď si dám záväzok, ako mám v ňom vydržať, ako to neporušiť, ako to robíš ty? No potrebuješ totálnu motiváciu, ja som len človek proste, ja som toľkokrát zlyhal a pomalinky sa posúval, zase to má veľa aj s tou vnútornou disciplínou, ale je to ako tak, že pokiaľ chceš prestať fajčiť, tak samozrejme, že sa nemôžeš stretávať s fajčiarmi a príležitosť robiť zlodeja. Je to veľmi náročné, ale potrebuješ totálnu motiváciu. A jedna aj ďalšia otázka bola, že dávam zmluvu s vesmírom. Že čo je vlastne tá zmluva s vesmírom? A zmluva s vesmírom je to, že svoju nejakú slabosť vymeníš za vec, po ktorej veľmi túžiš. A to veľmi, veľmi, veľmi platí. Ono vlastne vymením. Ja som veľa vecí, dokonca aj to, že som ja prestal zo dňa na deň hrať počítačové hry, tak ja som to vlastne ako keby vymenil za niečo iné, po čom som túžil. A garantujem vám, že sa mi to veľmi splnilo, pretože ten vesmír ako keby vidí, že aha, si ochotný spraviť pre ten svoj sen ako keby všetko. A mne sa to skutočne vyplnilo, to znamená, že každý si dajte nejakú zmluvu s vesmírom. A je to veľká zmluva, pokiaľ povieš, že áno, mám nejaký neduch, ale vymením to za toto, tak máš zrazu obrovskú motiváciu a veľa ti to pomôže v tom, aby si skutočne vydržal. Ďalšia otázka je, že ako môžeš hovoriť, že choroba je dar? Ja si myslím, že choroba je peklo. Tak, choroba je dar, ale až s odstupom času. Ja keď som skončil v nemocnici v roku 4 roky dozadu so zápalom črieva s podozrením na Crohnovú chorobu a bola to katastrofa. Však to ja budem všetko písať potom aj do knihy, že čo som tam ja prežíval. Ale koniec koncov tú chorobu ako keby vyslalo moje telo ku mne, aby som sa spamätal, aby som zmenil svoj životný štýl, aby som zmenil niečo na svojom živote. A nebyť tej choroby, nebol by tento kanál, nepomáhal by som ľudí, nebol by som, dajme tomu, slovenskej reprezentácii v tom parahokeji, nebol by som v tom. To znamená, s odstupom času tá choroba ti dá ako keby taký budíček, že halo, ja ti dávam čas, aby si zmenil svoj život, lebo ty si v tom svojom reálnom živote to není ochotný spraviť. A o tom je to, preto ja hovorím, že choroba je dar. Lebo nič není náhodné. Nič není náhodné. A vaše telo sa každý deň s vami snaží nejako ako keby komunikovať a keď už ty skutočne nepočúvaš, tak to telo nemá šancu, nemá inú možnosť, ako ti to dá vedieť, len chorobou. A preto ja si myslím, že veľakrát choroba je dar a u veľa ľudí je to dar a čas na spamätanie. Ďalšia otázka. Vieš mi dať kontakt na tvoju terapeutku v aplikovanej kinezológii? Ja viem, že traja ľudia ste sa o toto pýtali, len ja som každému jednému povedal, že napíšte mi prosím vás vaše meno a údaje na e-mail, aby som vám to mohol poslať, lebo samozrejme nebudem ja zverejňovať proste jej súkromné číslo. Ale je to veľká odborníčka a kľudne mi napíšte, hovorím na e-mail, niekde v príspevku to máte, alebo ja dám pod toto video môj e-mail a kľudne mi tam napíšte a ja ten kontakt na tú aplikovanú kineziológiu vám rád dám. Nerád čítam knihy, ale keby chcem vedieť o zdraví, vedomí a nezlomnosti niečo, čo si mám prečítať. Priznám sa, že kniha od Moniky Jakubecovej, myslím si, že to bolo Galaktické vedomie, to bola prvá dokonalá, brutálna kniha, zase nerobím reklamu. Potom v rámci určitej nezlomnosti to bol Ross Edgley, Umenie odolnosti, to bola ďalšia parádna kniha, ktorá ti veľmi veľa môže dať. A čo sa týka zdravia, tak asi moju, lebo hovorím, moje budem potom opisovať 11 kľúčov zdravia, takže si na ňu počkaj. Teraz srandujem, ako hovorím, v rámci zdravia ja som tých 11 kľúčov zdravia a to všetko, čo bude v mojej knihe, dával asi zo 100 proste rôznych zdrojov, ktoré som čerpal a všetko som to na sebe skúšal, až potom som vlastne vytvoril tých 11 kľúčov zdravia, ale ja hovorím, upozorím, ja som nevymyslel teplú vodu, sú to všetky tie veci, či už vedecké, alebo zo starej čínskej medicíny, alebo proste také duchovné veci, ktoré liečia a všetko je to v kope. Takže ja sa netvárim, že som skutočne
génius. Ja som sa len tak chcel veľmi vyliečiť. Ďalšia otázka. Ahoj, zaujímalo by ma, či veríš na náhody, v prípade osud. Ďakujem a prajem krásny deň. Verím. A verím v rámci našich životov, že máme určité možnosti, určité križovatky, kam bude vlastne náš život vlastne ako keby smerovať. A verím na plán duše a verím, že žiadna náhoda neexistuje, žiadna choroba, žiadne stretnutie ani udalosť proste nie je náhodná, pretože je dôležitá a vopred naplánovaná pre náš osobný rast. Sú to denné skúšky, lekcie a preto proste neverím na náhody, pretože každá náhoda má svoj zmysel a z pohľadu času sa to aj tak vždy ukázalo. Ďalšia otázka je od môjho sledovateľa alebo už kamaráta, ako by som to mal napísať, že či som kresťan, katolík, hinduista alebo neviem kto. Tak ja by som chcel teraz odpovedať, že áno, som kresťan, verím Pána Boha, chodím do kostola, ale časom som sa začal od tej cirkvi určitým spôsobom tak ako keby odlučovať. To znamená, že áno, verím Boha, verím všetko, ale verím tie minulé životy a tým pádom nejako to spolu ako keby nekompatibiluje. To znamená, že áno, som kresťan, ale taký polovičný. Toľko prednešok, ja som stihol aj vypiť už ten môj čaj. Veľmi vám pekne ďakujem. Mám tam ešte ďalšie otázky, ale skutočne by to video bolo 20 minútové a to spravím. Ak sa mi naakumulujú tie ďalšie otázky, tak raz spravím ďalšie video. Ja už teraz do Vianoc nebudem video žiadne točiť, pretože som si povedal, že skutočne si vychutnám ten vianočný čas, tak ako som to spomínal v mojom poslednom videu, že Vianoce by sme mali využiť na také vnútorné stichnutie, ale aj celú zimu a nepracovať nejako veľmi, nepremáhať sa, nemať ten stres a ja to presne idem robiť. To znamená, idem si oddychovať, užiť si Vianoce, nebudem dávať nejaké videá a potom sa v novom roku opäť vidíme. Kľudne zanechám vám na moju e-mailovú adresu a kto mi bude chcieť ju poslať niečo alebo s niečím pomôcť, tak kľudne využite moju pomoc. Ja som tu pre vás a vám pekne ďakujem. Takže krásne sviatky, užite si a vidíme sa zase pri ďalších videách. Majte sa pekne, ahojte.